Čo sa stane, keď ti poviem, že táto roláda je úplne bez múky a navyše obsahuje veľké množstvo bielkovín? Myslím si, že si ju budeš chcieť so mnou pripraviť, tak poďme rovno na to. 4 vajíčka si oddelíme žltka od bielkov. Naozaj treba dávať pozor, aby v bielku neostal žiaden žltok. Potom si zoberieme mixér a bielky vyšľaháme do jemnej peny, najskôr na nižších, potom na trošku vyšších otáčkach. Postupne pridávame 4 veľké rozmixované lyžice xylitolu. Vychádza to na cca 75 gramov. Do snehu si ešte prišľaháme žltky a pridáme 2 kopcové polievkové lyžice kaká. Takýmito jemnými ťahmi kakao vmiešame, no a cesto na roládu máme hotové. Na plech si dáme fóliu na pečenie, ktorú si potrieme maslom, aby sa nám roláda nepripiekla. Potom už iba nalejeme cesto a pekne ho rozotrieme po celej fólii rovnomerne. Pečieme pri 180 stupňoch 12 minút. Vznikne nám nadýchaný plát, na ktorý si teraz pripravíme krém. 250 g otučneného tvarohu, lyžica rikoty, 30 g proteínu a môžete pridať ešte trošku flour drops. Všetko to poriadne zamiešame a takto pripravený krém dáme na vychladnutý plát. Pekne rozotrieme, skoro až k okrajom a potom pridáme banány. Pokiaľ banány nemáš rád, kľudne môžeš do stredu pridať jahody alebo iné ovocie a takto to potom pekne zrolovať. Vrch som potrela kakaovým maslom a na vrch som popriliepala rozmixované kešu. Dobrú chuť!